Svet podcastov Bauer Media. Bauer Media. Dopodrobná. Spravodajský podcast Rádia Express. Silné sneženie a mrznúci dážď so snehom vie mimoriadne skomplikovať dopravu. Viaceré úseky môžu byť pre poľadovicu či hrubšiu vrstvu snehu na ceste nepriazné a cestári, aj keď celú noc pracovali a snažili sa odpratať, čo sa dalo, tak ani oni niekedy nemôžu urobiť všetko sami. Nepriaznivé poveternostné podmienky potrápili vodičov dnes, ale trápiť nás môžu aj do budúcnosti a preto by sme mali byť pripravení. Hlavný inštruktor Centra bezpečnej jazdy Slovakia Ring Boris Chlebec odporúča na úvod jazdy pri takomto počasí otestovať si správanie vozidla a ešte predtým ho poriadne očistiť, nech neohrozujeme ostatných na ceste či na chodníkoch. A hovorkyňa operačného strediska zdravotnej záchrannej služby Petra Klimešová upozorňuje vodičov, aby boli opatrní či ohľaduplní voči sanitkám. Moje meno je Ivo Funtek, príjemné počúvanie. Dopodrobná. Poriadne si očistiť auto, motor nechať na voľnobeh maximálne 5 minút, či byť mimoriadne predvídavý na ceste. To je len niekoľko rád, ktoré odporúča hlavný inštruktor Centra bezpečnej jazdy Slovakia Ring Boris Chlebec. My sme mali začať úplne od začiatku a to je tým, že už teda po príchode k autu je treba dobre si ho očistiť od snehu, od ľadu, aby ste mali všetky okná čisté, aby ste mali z auta dobrý výhľad, ale takisto si očistiť akože aj kapotu, strechu, spätné zrkadlá, aby ste teda nemali nejaké veľké kusy ľadu alebo snehu na vozidle, ktoré by potom z neho mohli odletieť a prípadne poškodiť nejaké iné vozidlo, alebo kľudne by to mohlo napríklad trafiť aj nejakého chodca popri ceste a tak ďalej. Čiže to je úplný základ. Následne potom, keď už ste teda na ceste, je dôležité teda prispôsobiť jazdu podmienkam. Najskôr pri výjazde si trošku ako keby to auto navnímať, ako sa správa na tej ceste a trošku ako keby zhodnotiť a ako veľmi sa teda šmíka, možno na nejakom bezpečnom úseku cesty, kde pred vami nikto nie je, vyskúšať si trošku tvrdšie zabrzdiť, hej, aby ste cítili, ako to auto spomaluje, kedy sa zapne systém ABS, hej, či reaguje príliš skoro alebo neskoro, podľa toho viete zistiť, koľko vlastne prilnavosti to auto na tej ceste má a ako sa správa. No a následne počas teda jazdy určite spomaliť, nerobiť žiadne prudké pohyby s volantom, ani vôbec žiadne zbrklé pohyby, čo sa týka zmeny smeru jazdu, alebo príliš veľa pridávať plyn, príliš prudko brzdiť, trošku citlivejšie s tým volantom pracovať aj v zákrute, nechávať si dostatočný odstup od auta pred vami, minimálne 4 až 5 sekúnd v takomto počasí, keď je poľadovica aj sneh na ceste, lebo tie brzdné dráhy sa nepomerne predĺžujú. By som povedal, že až násobne s takýmto povrchom, na ktorom dneska teda vodiči jazdia. No a následne trošku ako keby mať stratégiu, predvídať, nenechávať tie veci, tie úkony na tej ceste na poslednú chvíľu, ale radšej to auto pred zákrutou spomalovať oveľa skôr, aby som si bol istý, že mám teda bezpečný nájazd do zákruty, posledovať iných vodičov, dostatočne včas signalizovať všetky svoje úkony. Keď chcem zmeniť smer, tak najskôr vyhodím smerovku, potom začnem spomalovať a až potom odbočím, nerobiť to na poslednú chvíľu, aby som bol na tej ceste predvídateľný, aby ma aj ostatní vodiči vedeli čítať. A samozrejme s ostatnými účastníkmi cestnej premávky správne komunikovať, robiť s nimi očný kontakt, byť k ním trošku tolerantný, sledovať, či niekto dokáže výjsť z bočnej cesty, či sa trápi, či sa mu tam prekozujú kolesa a nevie sa poriadne rozbehnúť do cesty, tak mu nechá trošku priestor a tak trošku. Takže takto by som to nejako krátko si zhodnotil. Jasné, mňa by ešte možno zaujímalo tesne predtým, jak teda si začneme upratovať to auto, ak to mám takýmto spôsobom povedať, tak ešte stále platí, že by sme si mali predhriať motor a dať ho trošku do prevádzkovej teploty, kedy áno, kedy nie, pri ktorých motoroch to treba a tak ďalej. Ten motor treba trošku nechať zohriať, nie ale že akože nejako veľmi dlho. Nie je dobre zase auto nechávať ako keby zohrievať na voľnobehu zaparkované. Najlepšie je sa auto zohrieva ako pomalou, veľmi citlivou jazdou. Je dobre počkať také minimálne 2-3 minútky, kým sa hlavne ten motor premaže olejom, kým sa všetok olej precirkuluje cez tie pohyblivé časti a následne potom začať s pomalou jazdou a nevytáčať auto do vysokých otáčok. Či už je to benzín alebo diesel, to je v zásade jedno. Moderné autá ako keby zvládajú aj studené počasie. Dôležité je brať to ako taký športový výkon. Vy tiež, keď sa ráno zobudíte, tak hneď po prebudení ako nenabehnete na bežiaci pás a nezačnete bežať maratón. Tiež sa trošku potrebujete rozcvičiť. Čiže nechať to auto trošku premazať,
následne ho potom pomalou jazdou zohrievať. Nie je dobré ho nechať 10 minút stáť na parkovisku a ísť na voľnobehu, lebo to zbytočne opotreboval motor. Čiže ja by som to akože navrhol aj kľudne tak, že pri tom upratovaní auta alebo očistení auta naštartujte si, oškrapte okná, sadnite do auta a môžete ísť prakticky na to. Keď to zvládnete do tých 3, 4, 5 minút max to auto upratať, očistiť, tak už môžete vyraziť ako keby na cestu, ale dlhšie by som to auto nenechával zohrievať. Nie je to úplne dobré pre tie komponenty. Ešte by som sa možno trošku pristavil aj pri tom ľade. Veľakrát je problém ani nie tak ako áno aj z osobných aut, ale dosť často je problém aj s kamiónom, z ktorých to padá teda z tej vrchnej časti najmä. Áno, tak jasné. Tam si dávať ako pozor, odstupy alebo ako sa správať vlastne. Najlepšie je akože za tým kamiónom, pokiaľ to nie je nevyhnutné, tak za ním neísť. Totiž to nie všetci vodiči sú teda zodpovední, čiže nikdy neviete, že či si ten vodič to auto predtým očistil, alebo možno niekde musel už stáť na nejakom odpočívadle a medzičasom mu to tam napadalo, že si to aj predtým očistil, ale už sa mu tam zase spravil nejaký ten nános toho snehu a ľadu. To znamená, že ideálne za tými nákladnými vozidlami neísť, ale ak ste proste v situácii, že ste sa za ním ocitli a nemôžete ho predbehnúť, ste na dvojprúdovej ceste, tak jednoducho nechať si od neho dostatočne veľký odstup. A to sa kľudne bavíme aj o tom, že aspoň takých kľudne 50 metrov, čo by mohlo byť dostatočné na to, aby keď aj z neho niečo odletí, tak to spadne ešte pre vás, aby vám to nevletelo rovno do čelného skla. Ako, povedzme, aj obiehať v takýchto situáciách alebo v takomto počasí? Predsa len diaľnica je stále normálne otvorená, síce tá rýchlosť je na niektorých úsekoch obmedzená, tak ako predbiehať? No, ja by som v zásade odporúčal nepredbiehať. Určite, ak to teda nie je absolútne nevyhnutné, pretože v takomto počasí naozaj sa nemáte kam ponáhľať. Treba mysleť na svoju bezpečnosť. Radšej niekam prídem o minútu neskôr, ako by som tam vôbec nemal prísť. Čiže na to by som si dal veľký pozor, ale keď už obiehať, tak potom veľmi by som povedal predvídavo. Dobre si premyslíte, či je bezpečné predbiehať. Keď už budete predbiehať, meníte smer napríklad na diaľnici, tak veľmi pomalými pohybmi na volante sa začať presúvať do toho ľavého jazdného pruhu. Následne, keď už sa teda tam prebojujete cez nejaký ten ujazdený sneh alebo rozjazdený sneh, alebo akokoľvek ten povrch môže vyzerať, tak potom, keď už to auto predbiehate, tak ho predbehnúť s dostatočne veľkým predstihom, aby ste sa mu nezaradili rovno zase ako keby pred nárazník, ale nechať dostatočne priestor, až potom sa zaradiť do toho pravého jazdného pruhu znova pre to auto, ktoré ste predbiehali, s tým, že mu samozrejme signalizujete zmenu jazdy smeru smerovkou a necháte mu tam ten priestor a zase opatrnými, pomalými pohybmi, jemnými na volante sa presúvať, alebo teda meniť smer z pruhu do pruhu. No a samozrejme, cestári sú v plnej pohotovosti, chodia, makajú a posýpavajú. Tu by ma v tom prípade zaujímalo, že tá soľ z osypačov, keď aj človek ide za nejakým takýmto zariadením, tak opäť radšej si nechať odstup, môže poškodiť tá soľ nejaká karosériu, samotné auto a tak ďalej? Áno, v zásade áno. Sol akože ani až tak nie, ako tá sol samozrejme vôbec nie je dobrá pre auto. Nie je to proste, tá sol spôsobí to, že keď sa vám dostane do niektorých častí, môže vám začať proste hrdzavieť nejaké tie komponenty. Ale nie je to len sol, ktoré tie posypače ako keby rozsypajú. Oni tam majú aj časť tej drte kamenej. Čiže preto je dobre nechať si rozostup, lebo ono nelieta na vás len sol, ale aj drobné kamienky a tie vám presne môžu napríklad poškodiť lak alebo vám vletieť do čelného skla, takže vždycky je dobre nechávať si od tých posypačov dostatočný rozostup. Dopodrobná. Niekoľkokrát a odporúčaní pridala aj hovorkyňa operačného strediska zdravotnej záchrannej služby Petra Klimešová. Z dôvodu zhoršenej zjazdnosti komunikácií sú posádky záchrannej zdravotnej služby nútené jazdiť opatrnejšie a pomalšie, čo má za následok mierne predĺženie dojazdových časov k pacientom. Zároveň sú urgentné príjmy zdravotníckych zariadení kapacitne vyťažené, čo spôsobuje aj predĺženie času odovzdania pacienta v nemocnici. Prosíme verejnosť o zvýšenú opatrnosť, obmedzenie pohybu a cestovania na nevyhnutné prípady a o ohľaduplnosť voči záchranným zložkám. Vodičov tiež prosíme, aby na rýchlostných cestách a diaľniciach, ak evidujú spomalenie premávky, použili výstražné svetelné znamenie. Ak evidujete prichádzajúce vozidlo záchrannej zdravotnej služby, snažte sa držať pri krajnici svojho pruhu a vytvorte tak uličku záchrany.
Na cestách 1. a 2. triedy, prípadne v meste, v tomto počasí znížte hlasitosť rádia, aby ste počuli zvukovú signalizáciu vozidiel záchranných zložiek. Snažte sa upozorniť ostatných na blížiace sa auto so zapnutou svetelnou a zvukovou signalizáciou, zapnutím výstražného svetelného znamenia na svojom aute. Stiahnite sa na kraj, ideálne tak, aby v pruhu oproti nebolo auto na tej istej úrovni, ako ste vy. Nerobte príliš prudké manévre na poslednú chvíľu, aby ste zabezpečili plynulý prejazd vozidlám s právom prednosti. Toľko z dnešnej témy, tej sa tiež venujeme aj v spravodajstve Rádia Express. Moje meno je Ivo Funtek, pekný deň a do počutia na budúce. Počúvali ste podcast Dopodrobna, ktorý pre vás pripravil spravodajský tím Rádia Express. Ďalšie epizódy nájdete na Podmaze a vo všetkých podcastových aplikáciách.